Takže dneska si ideme zahrať Minecraft Part 3. Už si ani nepamätám, čo sa stalo minulé. Čo bol náš svet? Pamätáte si? Lebo ja si... Tento... Dobre, už je. Mal by to byť tento Oxan. Takže toto je Minecraft Part 3. Čo to? Som to spectator. To je divné. Toto je zlý svet, pardon. Toto je zlý svet. Musím nájsť ten môj dobrý svet. Tento? Áno, toto by to malo byť, lebo pamätám si, že minulé sme zastavili pre nejakou jaskyňou. Pre nejakou jaskyňou sme boli. Jo, nemýlil som sa. A dneska sme chceli mať ten mining, nie? Áno, mali sme mining. Už to bola fakt doba, čo som natáčal videa. To čo je? Čo je? To je apríl? V akom roku? To čo je? To čo spravili stromom? Čo spravili stromom? To čo je? To je nejaký apríl? To není apríl. Čo? To čo je? Čo? Počkaj. To čo je? To sa mi nejak nezdá toto. To čo je? Toto nemôže. Čo? Ja nemám slova. Lebo... Napíšte mi do komentu. Že... Čo sa deje s Minecraftom? Ak viete, no... Tak mi to pomôže, lebo ja fakt neviem. Dole do komentu. Dole do komentu teda. Jo, dole do komentu. Tak ja to nejak nájdem, no. Tak toto nevyzerá. Niekto po mne stavil? Si ho považuje. Ale to, čo je toto? Toto není... Toto je nejaká stará verzia? No nie. Všetko je tak, ako to má byť. Chápem jak. Ako čo? No toto je pre Windows síce, takže... Neviem. Stratený. Toto sú nové texture packy. Všetko toto je nové. Toto nie je nič staré. Takže... Haló? To čo je? To ja to nechápem. Napíšte mi dolu do komentov, ak viete. Tak zatiaľ tu blúdim len tak
horou. Prvé všetko znie ako keby to pasovalo, ale musím teraz nájsť svoj dom. To čo je? Čakajte. Oh. O, viem. To kde som? No som jasné, že v svojom dome, ale kde? Dneska sme si chceli dať mining series. Ak chcete mining series, no tak, teda pardon, tak, najprv potrebujem torčky. Ako fakt. Jo, tak po toto chvíľku potreba. Ako fakt. Toto chvíľku. Ale potrebujem proste veľa. Veľa. Ja som sa na nič koper napovedal. No to je všetko z koperu tu. Ojoj. Som pripravený. Tam je skeleton. Preč. Rýchlo! Pička je moje najväčšie nepriateľ. Ty otvorná! Chruja! Poison! Chruja stará! To sa na mňa hodila. Ona má spýtku. Čo sa na mňa hodila? Haha.
Fakt. No a počkaj, dajte mi chvíľku. Či nejak. Už natáčam koľko? Neviem, no tak idem to ukončiť, tak to je všetko pri dnešnom videu. Majte sa a uvidíme sa u ďalšieho videa.